Potom jak to tí krpatí Číňania otvárajú, to mi povedz. To, že máme rôzne druhy čínskych lejsov a naozaj krásny výber, neveríš, poď sa pozrieť. Rámen vajcia, cesnak, čínske pivo Tsingtao, bôčikové z raka, sečuánske papričky. My si dneska z tej ponuky otestujeme bôčik pivové. Samozrejme neobsahujú žiaden alkohol. Tak poďme na to. Bežné lejsy. Jemne slané. Chutné sú, keby mi nepovieš, ja neviem, že sú s príchuťou piva. No a uvidíme, či sú lepšie ako tieto s bôčikom. Pečený bôčik, chápeš? Tak ešte raz. Potom jak to tí krpatí Číňania otvárajú, to mi povedz. Ja to serem, to nie je normálne, kámo. A dosť. To aby im to deti nezjedli pred Vianocami asi. Tieto sú vrúbkové, to sú hrubé. Tu to cítiť, kámo. Tu na tú mesovú chuť úplne cítiš. Maďo. Toto konvalinkové. No jaké sú? Medovo-horčičné, také mesové nejaké. Vidíš, hovorím konvalinkové. Fakt sú výborné. Za mňa viacej mi chutilo toto, ale toto je naozaj tiež výborné. Všetko dobré, majte sa zatiaľ krásne. A makaj na náš e-shop.